Ahojte všetci ľudkovia a zdravím vás z Margate. A práve sme na pláži, vyšli sme si na výlet z Londýna práve sem. Takže ideme sa na to pozrieť, za mnou už môžete vidieť pláž. Počasie celkom nám praje, takže poďme sa na to pozrieť. Ideme vyskúšať vodu. Kamaráti tvrdia, že je studená, tak som zvedavý. Ojojoj. Tak to je ľadové. To je ľadové. Nechápem, ako niekto s malými dieťaťmi sa môže tam kúpať. To je hotová aliaška. A vadia mi tie kamienky. Ale aj tak je to riadne cool. Čo vy na to? OK, takže nahrávam teraz na GoPro, lebo ideme k moru. Takže neviem, ako ma budete počuť, dosť tu fučí. Samé deti tu kričia. Ideme sa trošku prejsť a pozrieme sa aj pod vodu. Jediné, čo mi tu ale vadí, je vlastne to, že všade sú tu samé kamienky a nemám rád kamienky, proste ja preferujem pláže s pieskom, nie s kamienkami. To je vlastne piesočná tá pláž, ale všade sú tu kamienky aj tak. Pozrite sa. Ale aj napriek tomu si myslím, že je to riadne cool, je to dosť zaujímavé. Veľmi sa mi tu zatiaľ páči. Pôjdeme sa za chvíľku pozrieť viacej do mesta. A samozrejme vám prinesieme stade nejaké tie záberíky. Potom pôjdeme sa pozrieť aj tam k majáku. No a potom pôjdeme ešte ďalej za mesto, kde budeme natáčať pri nejakých teda útesoch. Tak som na to zvedavý, čo z toho vydá. Ja sa idem ešte teda prejsť trošku po pláži. Ešte predtým, než odídeme, vám chcem ukázať, ako kleslo za tú dobu, čo sme tu boli more. Akurát teraz plavčík, aha. Neviem, ako ho vidíte, ale tam vzadu. Tak práve posúval značku zasa nižšie. Presne teraz, kde stojím, tak bolo more. Teraz tu už není nič. Takže asi za 2 hodiny sa more riadne posunulo. Takže tu, kde stojím, bolo predtým more. Teraz je tam za mnou. Môžem sa na to pozrieť tam. Je to riadne cool. Tam ani sme o tom nevedeli za nami. Tam niekde, kde ukazujem. Tak tam je molo, o ktorom sme my ani nevedeli, že existuje. A proste sa tam zrazu zjavilo, takto. Takže ešte som vám chcel povedať o jednej takej trošku bizárnosti, ktorú som tu našiel. Pred chvíľkou som bol tam ďalej na Veckách a proste máte, ako na Pánskych záchodoch, keď máte pisoáre, tak sú samozrejme proste oddelené, hej, jeden od druhého. Tu nie. Tu proste bol jeden veľký pisoár, áno, jeden, ktorý bol proste v sklone a keď ten
človek prvý, ktorý bol na začiatku, začal vykonávať nejakú tú potrebu, hej, vieme akú, tak proste popred tých ostatných to tieklo a bolo to dosť nechutné. Takže sorry, že vám to vravím, ale myslel si, že je to dosť taká rarita to vidieť niečo takéto, takže a nečakal som, že to budem vidieť zrovna tu na pláži. Myslel som, že už tady to nebudem natáčať, ale natáčam, sme práve na tom mole a kráčam riadne pomaly, lebo všade je to takéto zelené. A riadne sa na tom klže, pretože ešte pred hodinou to bolo všetko pod vodou a je to dosť zaujímavé pre mňa osobne. Cítim sa teraz ako keby, ja neviem, som David Jones z Pirátov Karibiku alebo niečo, proste kráčam pod vodou. Nie doslova, ale kráčam pod ňou kvázi. Takže sme sa pohli z pláže a ideme ďalej do mesta, uvidíme čo tu je. Nemám vôbec šajnu, kam kráčame, ale je tu plno ľudí, je tu hudba, je tu nejaká zábava, ďalej sú aj nejaké kolotoče, takže asi je tu nejaká akcia. Toto je šialené. Na každej druhej ulici alebo námestíčku proste, všade kde sa dá nájsť nejaké voľné miesto, tak ľudia proste tu tancujú, zabávajú sa, vonku je úžasné počasie a proste úplne úžasná atmosféra je tu. OK, takže konečne sme pri útesoch. Chceli by sme ísť dole, teraz sme hore. Takže keď sa dostaneme nižšie, tak potom sa zasa prihlásim stade. Zatiaľ vám len niečo natočím. No, tak teraz rovna nie, tu sú kriky, ale bam! A tu je voda. A nič. A voda. Z dola to bude oveľa krajšie. Takže ideme nájsť nejaký zjazd alebo nejakú cestičku, kde sa dá zísť dole a skúsime tam porobiť nejaké fotky, nejaké to videjko. Wow, práve sme prišli na nejaký most. Teraz kráčame popri riadne zaujímavých domoch. Myslím si, že tí ľudia, ktorí tu žijú, tak to musí mať riadne super. Pozrite sa. Proste výhľad, ráno otvoríte oči a pred vami proste takáto nádhera. Každý večer západ slnka bude niekde tam, takže musí to byť riadne zaujímavé dívať sa z týchto balkónov na západ slnka. Prečo nie, no? Človek by si to rád vyskúšal, možno raz. Takže ako môžete vidieť, zišli sme už dole, našli sme cestu. Je to tu super, riadne sa nám to páči. Pozrite na útesy. A jediný problém, čo mne osobne tu trošku prekáža, je táto tu pliaga za mnou. Tamto zelené, to čierne, zelené, alebo ja neviem už aké to je, nie je to. Nakoľko je odliv momentálne a smrdí to. Takže to je asi také jediné, čo by som stade to trošku vynechal, kebyže sa dá. Inak je to tu riadne nádherné, dosť sa mi to tu páči. Takže je možné, že sa sem ešte takedy vrátim. A teraz ideme ešte kus ďalej, tam je nejaká budova, nemáme šajnu čo to je, ale útesy sa tam zahýbajú smerom doprava a uvidíme čo tam nájdeme. Šokujúco asi len zase ďalšie pláže, ďalší piesok a ďalšiu vodu. Som už aj dosť spálený za tú chvíľku, čo sme tu pár hodín. Konečne krásny víkend a aj za tých pár hodín ma dokázalo celkom dosť už pripáliť, ako na panvičke. Takže som trošku červenočký, ale nevadí.
Práve stojím na kraji útesu. Že dorazili sme na koniec našej cesty. Dáme si teraz trošku malú pauzu, musíme vymeniť baterky a trošku si tu oddychneme, potom pôjdeme ešte naspäť. Pôjdeme na molo, tam budeme ďalej pokračovať v natáčaní a jo, vidíme sa stade. Come on. OK, pomaličky prichádzame na našu poslednú zastávku, posledné miesto a to je molo, na ktorom sa nachádza aj maják. Práve k nemu kráčame a pokúsim sa stade dať čo natočiť. A chcel by som timelapse, uvidíme ako to vydá, lebo je tam strašne veľa ľudí a nakoľko je stále odliv, ktorý sa stále zväčšuje, tak more nám ušlo dosť ďaleko. Takže uvidíme, či to bude vôbec niečo zaujímavé. Každopádne vám ukážem tu na loďky, s ktorými ak chce niekto odísť, tak musí počkať najskôr iba na príliv. Tak sme tu, kráčam hore k mólu, ak už som riadne červený, spálený a je to asi najlepšie miesto, aké som mohol momentálne nájsť, takže počkajte, nech to nastavím. OK, takže na dneska by toto bolo posledné videjko. Za mňou je západ slnka, stojím pod mólom, stojím pod tou vysokou budovou, však viete čo? A ja ešte idem urobiť rýchlo timelapse a dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak sa vám to páčilo, nezabudnite dať like. A ak by ste chceli vidieť viacej takýchto videí, dajte tlačítko odber. Trošku sa mi to už pletie, som unavený. Behali sme po celom tomto meste, je to fakt úžasné mesto, treba sem prísť. Dneska sme zažili toho veľa, boli sme na pláži, šli sme tam ďalej k pobrežiu, k tým útesom, tam sme si oddychli, teraz sme tu, za mnou je naozaj super západ slnka, takže pravím, neseďte doma, život je krátky a svet vám ponúka veľa zaujímavých vecí. Luke, Adventure of Spirit, signing out.